Železničná trať. Dopravná cesta pre železnicu, ktorú ľudia využívajú na prepravu tovaru alebo na cestovanie, či už do škôl, za prácou, prípadne na výlety. Na území súčasného Slovenska sme prvý párny vlak verejnej železnice privítali už v roku 1848. Odvtedy sa železničná sieť rozrástla, párne rušne nahradili motorové a elektrické, novinka vo svete dopravy sa stala každodennou samozrejmosťou. Mnohé železničné trate sme už modernizovali, niektoré zrušili. V tieni hlavných železníc postavil človek aj množstvo lokálok miestnych železníc, ktoré vytvárali prípoje k hlavnej železničnej sieti. Od roku 1906 jazdili na takejto trati aj vlaky z Piešťan do Vrbového. Aké to bolo kedysi medzi Vrbovým a Piešťanmi? V tomto dokumentárnom filme si predstavíme súčasnosť, zaujímavosti, plány do budúcnosti, zaniknuté železničnej trate Piešťany Vrbové s odbočkou Trebatice Rakovice. Jednokolajnú trať z Piešťan do Vrbového začali stavať v roku 1905, pričom k nej postavili aj odbočku Trebatice Rakovice. Odbočka mala pôvodne slúžiť pre nákladnú dopravu. Slávnostné otvorenie prevádzky pre verejnosť sa uskutočnilo 27. októbra 1906. Vlaky tu dosahovali maximálnu prevádzkovú rýchlosť 40 km za hodinu. Dĺžka základnej trate aj s odbočkou dosahovala takmer 12 km. Na trati postavili 3 nakladiska a 2 stanice s jednou výpravnou budovou, jedným strážnym domčekom s čakárňou, jedným skladom a 2 nekrytými nakladacími rampami. Trať križovala 21 úrovňových priecestí bez zábor. 2 väčšie železné mosty boli potrebné postaviť pri Trebaticiach, tretí železný, najkratší pri Kocuriciach. Stavebný kapitál železnice predstavoval 869 000 vtedajších korún. Prevádzku zabezpečovali Uhorské kráľovské železnice MÁV na účet vlastníka miestnej železnice. Najväčšiu zasluhu na výstavbe trate mali veľkostatkári Jan Škublič z Veselého, nájomca rakovického pánstva baron Kornfeld z Budapešti a majiteľ veľkostatku v Borovciach Fold Springer. Samozrejme, svojou troškou prispeli aj prilahlé obce. Veľkostatkárom išlo predovšetkým o to, aby svoje poľnohospodárske produkty nemuseli dopravovať povozmi na železničnú stanicu v Piešťanoch. Koľajové usporiadanie v staniciach a nakladiskách umožňovalo pristavovanie nákladných vagónov. Jedinou osobnou zastávkou bez koľajového rozvetvenia sa stala až neskôr vybudovaná zastávka Krakovany. Nakladisko Borovce spojili s Novým Majerom a Borovským veľkostatkom úzkokoľajnou železničkou. Ďalšia úzkorozchodná železnica viedla z nakladiska Piešťany predmestie do okolitých polí. Po vzniku Československej republiky prevzali prevádzku Československé štátne dráhy. Tie sa snažili minimalizovať náklady, preto zaviedli tzv. Zjednodušenú dopravu. Najskôr podľa vtedajšieho predpisu D9, po druhej svetovej vojne podľa predpisu D3. Sídlom vlakového dispečera zjednodušenej dopravy určili stanicu v Trebaticiach. Párnu prevádzku nahradili v osobnej doprave motorovými vozňami a motorovými rušňami. Odbočka Trebatice Rakovice slúžila iba nákladnej doprave. Po druhej svetovej vojne zaviedli osobnú dopravu aj medzi Trebaticami a Rakovicami. Niektoré osobné vlaky, vedené motorovými vozňami pri ceste z Piešťan do Vrbového alebo z Vrbového do Piešťan, zachádzali z Trebatic do Rakovic. Cestovný čas medzi Piešťanmi a Vrbovým sa tým predĺžil, na obsluhu však postačoval jeden motorový vozeň. Ja si už môžem pamätať len to obdobie, kedy tá nákladná doprava už tam tak nebola. Bolo to obdobie teda už tých 70. rokov, kedy som ako chalan pri tej trati vyrastal a bohužiaľ tedy v 72. roku, keď zanikala tá odbočka z Trebatic do Rakovíc, ako mladý chalan som žasol, keď som videl ten veľký stroj, ako trhal kolajnice, a vtedy to u mňa bolo niečo úžasné. No teraz odstupom času, bohužiaľ, srdco by mi zaplakalo veľmi,
keď vidím takéto niečo. Keď sa hoci kde na Slovensku ničia železničné trate, nielen teda táto trať. Úsek Piešťany-Vrbovej. Trať do Vrbového začínala v stanici štátnych železníc Piešťany. Prechádzala cez Piešťany predmestie, Trebatice, Krakovany, než skončila na okraji mestečka Vrbové. Piešťany. Stanica Piešťany leží na dvojkolajnej elektrifikovanej trati Bratislava-Žilina. Postavili už v roku 1876, teda v čase výstavby železnice z Trnavy do Nového Mesta nad Váhom, odkiaľ trať o 2 roky predĺžili až k Trenčínu. O niekoľko rokov neskôr výstavba dosiahla Žilinu, čím sa umožnilo železničné prepojenie s vtedy novou diaľkovou traťou Košice-Bohumín. Trať cez Piešťany zdvojkolajnili začiatkom 20. storočia, pretože tvorila významnú trasu pre Budapešť severným smerom. Dôležitosť stanici dávali aj čoraz známejšie kúpele. Železnica tiež podnietila rozvoj priemyslu, čo sa odzrkadlilo napríklad aj výstavbou železničnej vlečky do mlyna. Nárast počtu obyvateľov po druhej svetovej vojne, výstavba nových priemyselných podnikov a obytných sídlisk kladli čoraz väčšie požiadavky aj na železničnú stanicu. V druhej polovici 80. rokov postupne elektrifikovali celú trať z Bratislavy až po Púchov, čo zrýchlilo osobné aj nákladné vlaky. Napriek narastajúcemu významu Piešťan slúžili pre výstup a nástup cestujúcich len úzke nástupištia bez prístrežkov. Po rekonštrukcii slúžia pre osobnú dopravu 3 nástupné hrany, a to pri nových kolajach 3, 4 a 6. Pri kolaji 3 pred výpravnou budovou vybudovali nové nástupište. Nové ostrovné nástupište postavili aj medzi kolajami 4 a 6, pričom pre prístup už slúži nový podchod vyústený vedľa výpravnej budovy. Piešťany predmestie. Na rovine medzi Piešťanmi a Trebaticami postavili nakladisko umožňujúce najmä nakladanie poľnohospodárskych produktov, predovšetkým repy. V roku 1916 zriadili aj zastávku pre osobnú dopravu. Na prelome rokov 1919 a 1920 ju premenovali na Mestský háj, od roku 1926 na Piešťanský háj. Od roku 1961 už niesla názov Piešťany predmestie. V roku 1968 nákladisko zrušili a neskôr zrušili aj zastávku pre osobnú dopravu. Trebatice premenovali z maďarského názvu po prvej svetovej vojne. Vychádzala z nich odbočená trať do Rakovíc. Okrem staničnej budovy, strážneho domčeka, s potrebným hospodárskym zázemím boli v obvode Trebatíc ešte sklad, rampa, strážny domček pri priecesti na Vrbovskom zhlaví a mostová váha cukrovaru v Trnave. Okrem odbočnej vyhýbky do Rakovíc stvorili kolejsko ešte ďalšie 4 vyhýbky, ktorými sa oboj strane napájali 2 bočné koleje. V období prevádzky podľa systému zjednodušeného riadenia dopravy slúžili Trebatice ako sídlo dirigujúceho výpravcu, ktorý riadil prevádzku medzi Piešťanmi a Vrbovým a tiež medzi Trebaticami a Rakovicami. Po preložení dirigujúcej dopravne do Piešťan v roku 1973 sa znížil počet pracovníkov v Trebaticiach, preto už v roku 1972 odpredali strážny domček súkromnej osobe na rodinný dom. Trebatice k 31. januáru 1979 zrušili aj po prepravnej stránke, čím samotnú staničnú budovu umožnili odpredať tiež ako rodinný dom. Krakovany. Osobnú zastávku otvorili pravdepodobne počas druhej svetovej vojny. Vlaky nej zastavovali na znamenie. Na zastávke situovanej pri železničnom priecesti na ceste do Nového Mesta nad Váhom postavili vzhľadovo rovnakú budovu ako na zastávke Drahovce na trati Leopoldov Piešťany. Po zrušení osobnej dopravy v roku 1978 zostala neobsadená a postupne chátrala. Vrbové. Koncovú stanicu trate umiestnili takmer v 8 km od Piešťan. V tom čase to bolo na okraji mestečka Vrbové. Od otvorenia niesla maďarský názov Verba. Po prvej svetovej vojne ju premenovali na Vrbové. Bola najväčšou stanicou na tejto trati. Stanicu rozšírili ešte pred prvou svetovou vojnou, pričom zväčšili aj samotnú staničnú budovu. Dlhé obdobie potom mala 9 vyhybiek a okrem hlavnej dopravnej kolaje jednu objazdovú, jednu skladiskovú, 2 pri zložisku tovaru a jednu slepú kolaj. Na hlavnej kolaji bola aj prehliadková jama a vodný žeriav pre zbrojenie párnych hlušňov,
ktoré sem zachádzali z Piešťan, kde mali výhrevňu. Staničná budova prešla začiatkom 90. rokov predstavbou, pričom sa úplne zmenil tvar strechy. Stanicu Vrbové administratívne zrušili od 1. februára 2003. Úsek Trebatice-Rakovice. Na úseku Trebatice-Rakovice postavili nakladisko Borovce. V nakladisku boli 4 výhybky pre 2 bočné kolaje. Namiesto staničnej budovy tu bol iba strážny domček s potrebnými hospodárskymi a sociálnymi objektmi. 2 cestné váhy slúžili najmä pre váženie repy, jedna z nich patrila cukrovaru v Trnave. Nebol tu sklad, iba nakladacia rampa. Koncovým nakladiskom sa stali Rakovice. V nakladisku boli 4 výhybky a 2 výkolajky. Okrem strážneho domčeka s potrebným príslušenstvom to bol aj sklad s nakladacou rampou. Nakladisko zmenili na dopravňu počas zavedenia zjednodušenej dopravy, preto v tom čase kryla Rakovice lichobežníková tabuľka podľa predpisu ČSD D3. Zabezpečovacie zariadenia. Narastajúci objem preprav v trase z Budapešti cez Galantu do Žiliny v období pred Prvou svetovou vojnou viedli k ďalšiemu technologickému vybaveniu trate cez Piešťany výstavbou elektromechanických, staničných a traťových zabezpečovacích zariadení. V stanici Piešťany aktivovali v roku 1914 elektromechanické zabezpečovacie zariadenie RAN. Stanicu kryli zo všetkých 3 smerov, teda aj od Vrbového, mechanické návestidlá. Odchodové návestidlá v stanici nenainštalovali. Prístroj RANK prešiel generálnu opravu v rokoch 1965 a 1986 a slúžil až do prestavby stanici na rýchlu 160 km za hodinu. Riadiaci prístroj bol umiestnený v dopravnej kancelárii. Chodové mechanické dvojramenné návestidlá nahradili v 60. rokoch svetelnými AŽD 65 so svetelnými predzvesťami, pričom rovnakým typom osadili už aj svetelné odchodové návestidlá a zriaďovacie návestidlá. Po modernizácii stanice vybavili Piešťany elektronickým stavadlom, ktoré diaľkovo ovládajú z Trnavy. Všetky stanice a nakladiská miestnej železnice do Vrbového boli vybavené len miestne stavanými výhybkami a výkolajkami uzamykanými výmenovými zámkami. Dirigujúca stanica Trebatice bola krytá zo všetkých smerov jednoramennými mechanickými návestidlami s predzvesťami. Po zrušení odbočky do Rakovíc zostali návestidlá len v stanici Piešťany. Na trati sa používalo telefonické spojenie medzi všetkými dopravňami. Železničné vlečky, ktoré umožňovali presun železničných vozňov až do areálov továrni, postavili najmä v Piešťanoch, kde sa priemysel zmáhal výraznejšie než v okolí trate do Vrbového, ktorá slúžila najmä na odvoz repy z polí. V Piešťanoch postavili vlečku na Kostolianskom z Hlavy do mlyna, neskôr patriaceho pod Považské mlyny a cestovinárne. Ďalšie vlečky pribudli až po druhej svetovej vojne na Brunovskom z Hlavy, vlečka štátnych lesov a vlečka vojenského útvaru číslo 4800, slúžiaca pre zásobovanie letiska pohonnými hmotami. Na Kostolianskom z Hlavy bola do trate na Trebatice napojená vlečka uholných skladov, na mieste ktorých dnes stojí obchodný hypermarket. K vlečke do mlyna postavili aj vlečku podniku Chirana. Jedinou železničnou vlečkou mimo Piešťan bola vlečka k obilnej sípke vo Vrbovom. Trať Piešťany-Vrbové dostala už v 30. rokoch 20. storočia konkurenciu v podobe súbežných autobusových liniek ako aj nákladných automobilov. Rozvoj automobilizmu po druhej svetovej vojne, zavádzanie nových autobusových liniek do každej obce a prirodzená spádová oblasť do Piešťan vytvárala čoraz väčší tlak na zrušenie železnice. Autobusové spoje zabezpečoval závod v Piešťanoch, ktorý prirodzene viedol linky do mesta, kde boli úrady, školy a aj množstvo tovární. Postupom času strácala železnica svojich cestujúcich, najmä ak spoje zachádzali aj do Rakovíc, čo trvalo výrazne dlhšie než priamym autobusom. Začiatkom 70. rokov zrušili osobnú dopravu medzi Trebaticami a Rakovicami, pričom Rakovice a Borovce opäť premenili na nákladiska. Dňa 3. júna 1973 však nastalo úradné zrušenie trate Trebatice-Rakovice a cestovný poriadok pre obdobie 1973 a 1974 uvádzal pre túto trať poznámku "Doprava toho času zastavená".
Na prelome 70. a 80. rokov sa uskutočnila likvidácia trate. Kolaje rozobrali a teleso trate rozorali. Dňom 30. septembra 1973 zrušili dopravnú službu a sídlo dirigujúceho dispečera v stanici Trebatice. Dirigujúcou stanicou pre trať Piešťany-Vrbové určili stanicu Piešťany. V úseku Piešťany-Vrbové zrušili osobnú dopravu 28. mája 1978. Prechod dopravy repy na automobily viedol k výraznému poklesu objemu preprav aj v nákladnej doprave. Na trati jazdilo čoraz menej vlakov, ktoré prepravovali už len zopár vozňov do Vrbového. Bočné kolaje sa v nákladiskách začali využívať na odstavovanie vozňov čakajúcich na opravy alebo iné využitie. Po roku 1989 sa opätovne prehodnocovalo ďalšie využitie trate Piešťany-Vrbové, pričom trati hrozila aj likvidácia. Zhoršoval sa aj stav železničného zvršku, keďže trať mala stále drevené podvaly, často aj z 50. a 60. rokov. Jedinou modernizáciou prešla trať v oblasti výstavby diaľnice Bratislava-Trenčín. V mieste bývalého nákladiska Piešťany predmestie bolo potrebné postaviť nadjazd na diaľnicou, čo sa uskutočnilo v 80. rokoch. Nadjazd železnobetonovej konštrukcie umožňoval priebežné štrkové lôžko pre koľaj so železnobetonovými podvalmi a stal sa najväčšou umelou stavbou na trati. Snahy o obnovenie osobnej dopravy stroskotali najmä na nutnosti viesť autobusové spoje priamo do Piešťan, kde majú autobusy zázemie pre údržbu, zbrojenie a čistenie. Ďalšou z nevýhod bola nevhodná poloha staníc vo Vrbovom aj v Piešťanoch, v obidvoch prípadoch ďaleko od centier miest. Nákladná automobilová doprava zažívala nárast v 90. rokoch, naopak mnoho priemyselných podnikov ukončilo svoju činnosť alebo výrazne redukovalo výrobu. Preto ani nákladná doprava na železnici to nemala ľahké. Železničná trať smerovala do zániku. Jedinou výnimkou bolo využitie odstavných kolají a skladovacích plôch v obvode Trebatíc a Vrbového na skladovanie kolajových polí z rekonštruovanej trate Leopoldo-Piešťany Nové Mesto nad Váhom, čo však bolo len krátkodobé riešenie. Etapa cyklodrezín. Úplne nová etapa nastala v období okolo 100. výročia trať. Niekoľko nadšenov si zaumienilo využiť túto trať na prevádzku šliapacích drezín. Na Slovensku v tomto čase novinka, v zahraničí už takto fungovalo niekoľko tratí. Zdalo sa, že cestovný ruch a atrakcia prinesú železnici novú nádej. Aby sme tú trať dostali do povedomia, tak sme v 2008 roku prvýkrát zahájili Medzinárodné majstrovstvá Slovenska v jazde na pákových drezinách. Aby to malo taký nejaký šmrnc, tak práve, že sme využili tie dreziny pákové, na ktorých sa jazdili aj majstrovstvá sveta. Takže malo to celkom peknú odozvu. Dávali sme možnosť nie len profesionálnym športovcom, ale hociakej skupine zdatných ľudí, ktorí si mohli vyskúšať aspoň teda necelých 10 kilometrov, ako to je zložité sa na tej drezine odviesť. Jedna vec teda pri tých majstrovstvách bola aj to, že bolo to, ak sme sa už aj bavili o tých problémoch, zorganizovať takéto niečo je dosť zložitý proces. Hlavne po tej bezpečnostnej stránke. A teší ma jedna vec, že síce nie už u nás, ale už na Slovensku aj legislatíva, aj zákon o dráhach pozná dreziny. My keď sme začínali, ten pojem drezina u nás v legislatíve neexistoval. Občianske združenie Čango, ktoré okrem cyklodrezín chcelo trať prevádzkovať aj pre historické osobné vlaky, na tejto trati každoročne organizovalo obľúbenú akciu Vláčik motoráčik. Toto združenie bolo založené pod podmienkou vlastníctva tejto trati a jej zachovania ako historickej pamiatky. Prvý vláčik motoráčik sa do Vrbového vydal po viac ako 3 desaťročiach. Tvoril ho motorový vozeň rovnakého typu, ako na tejto trati pred ukončením osobnej prevádzky premával. Motorový vozeň 131-1 Hurvínek. Motorové vozne M131-1 vyrobili v 50. rokoch 20. storočia v závode Tatra Kopřivnice a od roku 1954 do roku 1956 vo vagónke Studenke.
Celkovo ich bolo vyrobených 549 kusov. Vozeň bol dvojnápravový, určený pre 48 cestujúcich v jednom oddelení a pri hmotnosti 21 tón dosahoval rýchlosť 60 km za hodinu pri spotrebe motorovej nafty 27 litrov na 100 km. Pre Hurvínka, ako ho železničiari prezývali, bolo charakteristické višňovo-červené lakovanie so strieborno-šedou strechou. Tento motorový vozeň familiárne sa nazýva Hurvínek. Takže tento bol vyrobený v roku 1955. K nemu používame aj prívesný vozeň, ktorý je ešte starší. Ten je z roku 1949. Takže ten už ozaj teda má niečo za sebou. Rám je skôr drevenej konštrukcie, oplechovaný. A tie krásne drevené sedačky pre tie deti pri tých jazdách, je to niečo, čo si ani nevedia predstaviť. Ale teda tí starší, skôr narodení, veľmi radi sa povozia na takýchto drevených hlaviciach, i keď ten komfort sa nedá ani porovnať. Samotný motorový vozeň, v ktorom sa teda nachádzame, má motor Tatra a takú väčšiu prevodovku mechanickú, Milius sa tej prevodovke hovorí. No a potom, keď sme chceli ďalej, teda sme si mysleli, že budeme môcť robiť aj iné jazdy, tak sme si kúpili aj novší motorový vozeň, ktorý bol vyrobený v roku 1976 aj s prívesným vozňom, a teda chceli sme prevádzkovať nielen teda na tejto trati Piešťany-Vrbové, ale tento samotný motorový vozeň je železničného múzea a teda udržiava ho spolok Považskej dráhy. Táto súprava, proste je to pekné. je to historické a túto históriu treba zachovať. Áno, proste ten komfort, to sedenie tých cestujúcich není také ako teraz. Nemajú tapacírované kreslá, nemajú klimatizáciu, nemajú Wi-Fi, ale ľudia mali okná a pozerali sa von a videli tú prírodu. Teraz cestovanie vlakom, bohužiaľ, to už nie je o tej romantike, o tom cestovaní. Ľudia sa tu aj rozprávali. Motorový vozeň má maximálnu rýchlosť len 60 km za hodinu. Ten druhý motorový vozeň, ktorý máme, ktorému my familiárne teda hovoríme Miško, keď tu je Hurvínek, takže chceli sme ho tiež nejak pomenovať. A ten druhý motorový vozeň, ten novší už teda vyrobený, tak ten už má 80 km rýchlosť, ale bohužiaľ teda, keď jazdíme spolu, tak musí si počkať na tohoto pomalšieho staršieho brata. Po sľubnom začatí prevádzky cyklodrezín, čo bolo potrebné riešiť zmenou legislatívy, keďže trať bola stále prevádzkovaná ako riadna železnica, prišlo k zmene názoru v niektorých obciach. Tie vytvorili združenie obcí Zelená cesta s cieľom postaviť na trati Piešťany-Vrbové cyklotrasu. Z pohľadu slovenská rarita, prevádzke cyklodrezín na železnici normálneho rozchodu tak ustúpila stavbe cyklotrasy, ktorá mohla byť postavená aj v mierne inej trase. To viedlo aj k zániku občianskeho združenia Čango. Samostatná cyklistická cestička by mala byť široká okolo 3 metrov, spolu aj s koridorom pre cyklistov a celková dĺžka celej cestičky približne 7,6 km. Odhadované náklady na realizáciu cyklotrasy by mali predstavovať 1 850 000 eur. Spýtali sme sa aj ľudí, čo si myslia o výstavbe cyklocesty. No, tak určite to má svoje výhody a nevýhody. A ešte stále si pamätám na ten starý vláčik, ktorý tu chodieval a mali sme tu z toho takú krásnu atrakciu. Ale je aj výhodou to, že tu spravia teda cyklotrasu, pretože viac ľudí si teda môže užiť takúto trasu a je tu pekný výhľad. Posledný zážitok, ktorý si pamätám vlastne z tejto železnice, že raz za rok vlastne tento vláčik tu chodieval. My sme to nazývali vláčik motoráčik a vždy sme sa išli radi previesť a bolo to asi to najkrajšie, čo tu mohlo byť. Tú trať si moc nepamätám, keďže som mladý ročník, ale myslím si, že by to bolo veľmi dobré využitie priestoru,
tam tú cyklotrasu urobiť, keďže by to bolo lepšie aj akože pre tých športovo nadanejších ľudí a takisto to podporuje aj zdravý životný štýl, akože to je šport, čiže určite si myslím, že výstavba novej cyklotrasy je dobrý nápad. No osobne, čo sa týka môjho vlastného názoru, tak ja by som bol radšej za to, keby bola železnica zachovaná, aby sa tam tá cyklotrasa nevybudovala, pretože má pre mňa väčšiu tú hodnotu tá história. Áno, pamätám si nejaké akcie, čo tu bývali, rôzne všelijaké závody alebo podujatia, čo tu boli, alebo aj spomienkové jazdy, také, kde si ľudia mohli vlastne pripomenúť to, ako to fungovalo za tú dobu. Osobné zážitky som s tým nemal, pretože iba som tu žil chvíľu, a nebol som dostatočne veľký na to, aby som sa nejak podujatí mohol zúčastniť. Na zrušení tejto trate mi viac menej nezáleží. Není som moc fanatik do vláčikov a tak tým pádom tá trať pre mňa nemá žiadny väčší význam. Bol by som za túto cyklocestu rád, aj keď dneska už mám vodičák, takže keby je tam 10 rokov dozadu, by to bolo určite lepšie. Jediný taký zážitok, že som tam bol s kamarátom fotiť fotky na oznámka a inak nič konkrétne. Všade aj v Európe je to vnímané ako ekologická doprava, takže podľa môjho názoru je škoda, že sa táto trať Piešťany-Vrbové zrušila, tak ako akákoľvek iná železničná trať, takže podľa mňa je to škoda. No tak ja si predovšetkým myslím, že je škoda, jak som povedal, že tam neostane zachovaná tá železničná trať. Keď už teda nezostane zachovaná a vybuduje sa tam cyklocesta, tak je to lepšie riešenie, ako keby tam mala tá trať chátrať. Ale stále tvrdím, že mala ostať zachovaná železničná trať. Tak ja si už nepamätám pravidelnú dopravu na tej trati, ale pamätám si zážitkové jazdy, že boli robené na trati Piešťany-Vrbové pomerne pravidelne. A tu je aj príklad napríklad zo zahraničia, neviem, Švajčiarsko, ktoré takéto trate, ktoré neboli nejakým spôsobom už využívané na bežnú osobnú alebo nákladnú dopravu, sa premenili na nejaké turistické atrakcie a slúžia tak doteraz. Švajčiarsko je tým známe. Myslím si, že by to bola cesta aj pre Slovensko. Niektorí sú za, veď predsa moderná cyklotrasa z Vrbového do Piešťan môže byť zaujímavým typom na výlet, ale samozrejme nájdú sa aj takí, ktorí si chcú zachovať železnicu ako historickú pamiatku a vyjadrujú jasný nesúhlas s výstavbou cyklocestičky. Opäť sa upravovala legislatíva a namiesto úplného zrušenia železničnej trate Piešťany-Vrbové sa podarilo zachrániť aspoň teleso železničnej trate, ktoré tak naďalej zostane v majetku Slovenskej republiky prostredníctvom železníc Slovenskej republiky. Tie podpísali 5. marca 2020 so Združením obcí Zelená cesta nájomnú zmluvu na dobu určitú, podľa ktorej združenie zabezpečí likvidáciu železničného zvršku na vlastné náklady a výstavbu cyklotrasy na telese železnice. Týmto dátumom prestala železničná trať Piešťany-Vrbové prakticky existovať. Čaká sa už len na všetky povolenia a víťaznú firmu, ktorá železničný zvršok z telesa železnice odstráni. Následne bude môcť začať výstavba cyklotrasy. Železničné teleso je však legislatívne blokované pre prípadnú opätovnú výstavbu železničnej trate. Z dnešného pohľadu sa nám zdá už neuveriteľné, že by niekto opäť postavil túto železničnú trať z Piešťan do Vrbového. Avšak nechajme sa prekvapiť. It's a long way to the finish line, got a hard road ahead. Anybody gonna stand in my way is gonna wish they were dead. 'Cause I'm gonna take knocks in the rain, any locks gonna keep me from this door. Won't be shut out anymore. I'm gonna light like fire, I'm coming down like rain. I'm gonna break down barriers, I'm gonna play through the pain. I'm gonna rise like a phoenix, I'm gonna fight through the flame. The devil won't drag me down, 'cause I'm done, I'm all done playing games.
on a lot